pokoj všetkým prajem. Zas je pondelok a ja sa bojím, že nevstanem. Celý týždeň rannej zmeny opakujem na vstávanie dôvody. Hypotéka, alimenty, frajerka či iné veci. Keď chceš niečo v živote mať, musíš ráno sem tam aj vstať. Nemusia vždy však všetci, len do práce my otroci. V pondelok ťa bolí hlava, nepomôže ani ranná káva. V útorok zas bežný deň, naserie ťa ten i ten. Streda to je veľká zmena, polka týždňa vydarená. Vo štvrtok už vidíš zmysel, na prácu si celý týždeň nemyslel. Takže piatok miesto kľudu, odovzdávaš sa osudu. Lenže v tom ťa stopne kdosi, pýta sa, či máš na víkendosti, že si ťa hneď nad časom mucí. Snad sa ale ne na zlosti, ja mám v týždni práce dosti. Hypotéka, alimenty, frajerka či iné veci. Keď chceš niečo v živote mať, musíš ráno sem tam aj vstať. Nemusia vždy však všetci, len do práce my otroci.